Dobrý deň. Dnes sme si do štúdia zavolali nášho pána riaditeľa. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán riaditeľ, čo vás viedlo k tomu kandidovať na prezidenta Slovenského olympijského výboru? Moje rozhodnutie nepadlo z večera do rána, ale vyvíjalo sa dlhšie obdobie. Keď som prišiel robiť riaditeľa už do tejto školy, tak už vlastne v tej dobe som začal zavádzať športové triedy a už v tej dobe som sa niekoľko rokov venoval športu, ale na takej báze skorej školskej, čiže venoval som sa vytváraniu podmienok pre šport v škole. Ďalej sme organizovali rôzne celoslovenské súťaže. Robili sme všetko možné, aby sme boli v športe na Slovensku úspešní, aby sme vytvárali pre športujúcu mládež v Žiari nad Hradom dobré podmienky. Samozrejme, chcel som tak tieto podmienky rozširovať aj na celé Slovensko, preto som kandidoval v minulosti na post predsedu Slovenskej asociácie športu na školách, ktorá vlastne metodicky riadi celý šport na základných a stredných školách spolu s Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Už vtedy, keď som kandidoval na túto funkciu, tak som si premyslel nejakú tú stratégiu, ktorú by som chcel pre školy, pre ostatné školy, pre celý slovenský šport dať. A to si myslím, že som aj dal. No už pri funkcii riaditeľa školy a pri funkcii tohto predsedu tej Slovenskej asociácie športu na školách som sa stretol s problémami, ktoré nemôžem riešiť ani z pozície predsedu Slovenskej asociácie športu na školách, ani z pozície riaditeľa školy. No a keď som sa zoznámil aj s ďalšími problémami, ktoré sú v okolí, teda v regiónoch, v mestách, keď som začal pôsobiť vo funkcii predsedu Mestského športového klubu, občianskeho združenia, ktoré pôsobí u nás a zastrešuje viac menej cyklistiku. No a ďalej, keď som začal pôsobiť ešte aj v orgáne Slovenského olympijského výboru v Rade olympizmu, tak dospel som k presvedčeniu, že ak chcem šport posunúť ďalej, ak chcem vytvoriť lepšie podmienky pre šport, ak chcem naozaj niektoré veci na Slovensku zmeniť, tak mal by som ísť na takú pozíciu, z akej to budem môcť iniciovať. Ono nedá sa meniť napríklad legislatíva, zákony. To nemení prezident Slovenského olympijského výboru, to, čo by bolo treba zmeniť, všetko. No ale už to môže iniciovať, čiže môže vyvolať rokovanie s patričnými orgánmi. Viem, že treba spojiť športovcov na Slovensku. Viem, že treba naozaj dať tomu športu na Slovensku patričnú silu, formu, smer. Viem, že treba naozaj vytvoriť členskú základňu, pretože najväčší problém na Slovensku, ktorý je, tak je práve práca s mládežou. O tohto vlastne aj pramení, alebo na tomto stojí aj celá moja kampaň, lebo motto mojej kampane je od mládeže k Olympu. Na Slovensku naozaj máme problém s tým, aby sme mali dostatok mládeže. Keď nemáme mládež, nemá kto športovať, nemá kto reprezentovať Slovenskú republiku na vrcholných svetových podujatiach. No a tým pádom nám vzniká akási medzera medzi tými úspešnými olympionikmi, ktoré aj teraz sú, pretože už majú po 30-ke skoro všetci tí medailisti, teda všetci medailisti. Potom je tam akási medzera, vákuum a potom sú takí mladí športovci, ktorí ešte tie výsledky nejaké nemajú. Čiže aby takéto medzery na Slovensku nevznikali, aby sme mali kontinuitu, aby sme mali dostatok mládeže, ktorá bude športovať, tak kvôli tomuto som sa rozhodol, že budem všetky tie svoje skúsenosti z práce s mládežou propagovať, meniť legislatívu tak, aby sme mali dostatok tých detí, aby sme mali potom neskôr dostatok olympionikov, ktorí budú chcieť reprezentovať a pre ktorých to bude česť reprezentovať Slovenskú republiku na vrcholných svetových podujatiach, hlavne na olympiáde. Želáme vám, aby to všetko dobre dopadlo a celá škola a aj naše štúdio vám bude držať palce. Ďakujem pekne.